Galerii Slovenského institutu se povedlo na výstavě nazvané Farby vesmíru Color of the Universe prezentovat nekonečnost vesmíru ve dvou zcela odlišných rovinách pohledem astrofotografa a výtvarníka. Mňa obklopuje táto téma už veľa rokov, alebo astrofotografmi som obklopená tak isto ako výtvarníkmi. Ja by som skôr povedala, že vesmír je téma pre mužov. Preto práve pán Hargáš už veľmi dlho pobádal pána Novotného, astrofotografa, urobme spolu výstavu, a to už je niekoľko rokov. A podarilo sa mi ich dať dohromady práve toto léto. Vesmír ako jedna veľká neznáma a také ako nekonečný prostor budúcnosti. Vesmír ako krásny, barevný prostor plný obrazů. To je svet astrofotografa Roberta Novotného. My všetci sme vesmír. Všetci sme poskladaní z určitých subatomárnych častíc, ktoré sa skladá celý tento vesmír. A tieto obrazy, ktoré vidíme za mnou, sa vlastne skladajú z týchto všetkých častíc. Nie je to jednoduchá záležitosť, treba na to veľkú trpezlivosť a ešte raz veľkú trpezlivosť. Výtvarník Peter Hargáš upřednostňuje ve svých vesmírnych fantaziích ostré kontury a kombinaci oleje a akrylu. Venujem sa malbe mesta poväčšinou a krajiny a potom som jeden čas videl robové fotografie, kde ma tak oslovili, že som spojil s takú cestu, čo som hľadal k abstrakcii, že nejak sa to prepojilo a už som vedel, čo chcem.